Prezentuje gołąbka o numerze 25 rok 01107 39. Jest to vnúčka naszego podstawowego gołębia Geloger, ktorý byl na inbreda vyhodovaný, bo Geloger byl párovaný s tou najlepšou cúrkou 625. Mladé všetky v tým roku šostrí bratia z tego sú v gołębníku, takže robili celý program. Na 7. piórku jest samička, myślę, že tak samo fajne zbudovaná. Dlhý mustek, fajná miešeň. Takže matka jej byla super lotnička, v tým čase už samica rozplodová, ktorá vyhodovala už dużo fajných gołębí. Po tej samici zešlým roku byl syn v družine mistra Slováci na stredným dištanše. Čiže sú to gołębie správdzané u nás na gołębníku, nie iba v rozplode, ale aj na lotách. Takže super samica, zapraszam do aukcie.